Raz, dva, tri, päť, šesť, sedem. Raz, dva, tri, päť, šesť, sedem. Ešte raz. OK, tam si išiel veľa krokov. Musíš sa dotočiť k nej tvárou a ísť rovno dopredu. Raz, dva, tri. Dva, tri, päť, šesť, sedem. Raz, dva, tri. Ideš, točka. Prevedenie. Ideš dopredu. Dopredu. OK, ešte raz, lebo tam si išiel dozadu. Jožo, tam si išiel dozadu, musíš ísť dopredu. A raz, dva, tri, točka. Raz, dva, tri. Dopredu teraz ideš. Dopredu, dopredu. OK, ešte raz. Raz, dva, tri, päť, šesť, sedem. Raz, dva, tri. A teraz ideš dopredu, dopredu. Rovno, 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 dopredu, dopredu. Raz, dva, tri.